tak sme práve prišli do mesta Chongqing, do toho megalomanského úžasného mesta, na ktoré som sa strašne tešil, pretože podľa mňa je to jedna z najviac cool miest v Číne, pretože ja mám rád proste také trošku futuristické sci-fi mesta a toto je proste tento najviac sci-fi mesto, aké si viete predstaviť. Máme hotel vlastne rovno na dlhej rieke a v Chongqingu sa vlievajú dve rieky a práve pri tomto, jak sa volá miesto, kde sa vlievajú dve rieky? Tam, kde sa spájajú tie dve rieky, tak tam je proste centrum mesta, tam je aj prístav, kde sme vystupovali z lode a presne na ňo aj hľadíme z nášho hotela a v podstate máme výhľad na to úplne centrum. No a dneska sme si dali taký oddychový deň v hoteli, viac menej sme ho strávili, pretože sme celkom zničení po tej plavbe, pretože každý deň program, každý deň ráno vstávať, každý deň horúčavy. A tak sme si dneska dali taký voľnejší deň, avšak jednu vec, tej sa už nevieme dočkať a tu samozrejme vynechať nesmieme a to je správny chongqingský hot pot. To znamená naozaj mega horúce, štiplavé, diabolské jedlo, na ktoré vás teraz vezmeme. Takže toto video bude konečne zase gurmánske. Pod reštaurácii vám vždycky dajú takéto oblečko, aby ste sa celý, tuto si vždycky takto zaškrtnete, čo si chcete objednať. Takže čo si dáme? Popravde neviem, čo si dáme, takže to pozriem tu na Liuške. Nech Liuška vybere. Takže už viete, prečo som hovoril, že toto je mega štiplavé a ohnivé jedlo. To všetko je chili a štiplavá, super štiplavý vývar. Hotpot vlastne funguje tak, že tu nám máme super štiplavý vývar a nielen že štiplavý, ale tu na Sichuane majú chili papričky so sichuanským korením. Sichuanské korenie, už som ho spomínal, je také korenie, z ktorého vám strašne strpnú ústa. No a vždycky prinesú nám surové meso, surovú zeleninu, surové jedlo. Teď si dám aj ja prvýkrát čierne tofu, to som popravde ešte nikdy nemal. Vyzerá to všelijako, ale nie úplne dobre, ale dôverujem v čínske umenie robiť tofu. Kačacie črievka a hovädzí žalúdok a hovädzie hrdlo. Toto prišlo ešte ďalší tanier s mesom. A toto sa privedie do varu a potom sa to varí, takže si to vezmeme do paliček, namočíme to tam, chvíľku to uvaríme pár sekúnd, možno minútu podľa toho, čo jak dlho potrebuje. A potom si to namočíme do šťavy, ktorú si tina namiešame v tejto miske. A tam sa používa sezamový olej, ktorý je takto už predpripravený, cesnak, jarná cibulka a toto bude čo? MSG. A potom sa to takto premieša. Je to dosť olejové jedlo, ale v podstate na tú štiplavosť tento sezamový olej je potrebný na to, aby sa trošku stlmila, aby sa trošku zjemnila, aby ju telo dokázalo spracovať. Keď som toto prvýkrát robil mojej rodine, alebo ukázal mojej rodine, tak boli trošku šokovaní, koľko oleja sa tam používa. Ale proste to je naozaj povinná ingrediencia. Tak to pripravuje to čierne tofu. Robí sa to do takých guličiek a potom sa to ponorí do tej polievky, kde sa to vyvarí. Kačacie črievka, to je ďalšia špecialita, ktorá v hotpote nesmie chýbať. To je dokonca jedna z mojich najobľúbenejších vecí, čo mám v hotpote. Najradšej popravde. Toto chlpaté, čo Liuška vyberá, tak to sú obličky. Oni sú nakrájane, takže takto sa otvoria. Prasačie obličky sú to. OK, a črievko to je. Vždycky na to stačí iba zo pár sekúnd. Je to naozaj veľmi rýchlo hotové. Potom sa to namočí do tohto olejíka s cesnakom a s cibulkou a môže sa jesť. No ja si dám teraz aj trošku mesa, aby som nejedol furt len vnútornosti. Krásne červené mesko, opäť stačí pár sekúnd a je uvarené. A úplne vidím, jak v tom hotpote sa vyvárajú tie sečuánske korenia.
A už toho prvého sústa mi trpnú ústa popravde, takže myslím si, že za chvíľku už nebudem môcť rozprávať na kameru, pretože mi ústa úplne strpnú. Tak ale čo by človek neurobil za sečuanský hotpot? No, ešte to není. Táto špecialita, horúci kotlík alebo hotpot, neboli huokuo, je popravde špecialitou po celé Číne a niekoľko častí Číny sa píši tým, že od nich tento horúci kotlík pochádza. No čungčínsky hotpot je od toho zvyšku Číny trošku iný, a to tým, že je fakt, ale fakt brutálne štiplavý. Avšak keď si na to raz zvyknete, tak to proste chcete stále a naozaj je to veľká špecialita a ja osobne to mám veľmi rád, i keď mnohých klientov som na toto brával a nie vždy týmto jedlom boli nadšení, väčšinou to vyžaduje už určitú dávku skúseností s čínskym jedlom a s trošku netradičnými jedlami, aby si to človek mohol obľúbiť. No a ako viete, každé čínske jedlo má nejakú tú legendu a samozrejme hotpot Chongqingu nemôže byť výnimkou a má dokonca 3 legendy. No, máme už aj tofu čierne, tak na to som celkom zvedavý, pretože čierne tofu som ešte nemal. Väčšinou býva tofu biele, nevyzerá to úplne, že 15 krát lákavo. Vyzerá to trošku ako prasačí mozog, ten vyzerá dosť podobne. Všetci sa ma pýtali, že či Číne nemajú radi tofu. Tofu naozaj existuje na milión spôsobov. Tvrdé, mäkké, taká kožička z tofu, ktorá vyjde jak na mlieku, keď vám vyjde kožička, tak to dokáže z tofu vyjsť. Smradlavé tofu, plesnivé tofu, chlpaté tofu, čierne tofu z čiernych sojových bobov, milióny spôsob. A prišlo jahňacie. Ešte. Jahňacie je úplne dočenú, linka na krajané, to naozaj na to stačí úplne pár sekúnd. Prvá legenda rozpráva o neveste, ktorá sa vydala do rodiny. V Číne mali takú tradíciu, že keď nevesta prvýkrát prišla do rodiny ženicha, tak svokra ju musela vyskúšať v jej kuchárskom umení. Pripravila jej vždy kuchyňu, zeleninu, mäso, všetko, čo bolo treba pripraviť na varenie. Tam ju postavila do kuchyne a žena: var, ukáž nám, ako sa dokážeš otáčať v kuchyni, no a na základe toho my rozhodneme, či môže byť alebo nie. Lenže táto nevesta, ktorá sa vydávala v našom príbehu, sa v tej kuchyni teda otáčať vôbec nevedela, pretože jej rodina ju tak trošku rozmaznávala a nikdy ju variť nenaučila. Jej matka sa ju na poslednú chvíľu snažila naučiť nejaké rýchle jedlá, ktoré by tam mohla ukázať, lenže ako prišla do rodiny svojho budúceho ženicha a zbadala novopostavenú kuchyňu, ktorá bola plná surových ingrediencií, ktoré mala pripraviť, tak ju to tak zaskočilo, že všetky jedlá, ktoré sa predtým narýchlo naučila, zase zabudla. A úplne ju to doslova až rozúrilo, že prečo by sa ona mala kláňať takýmto tradičným zvykom. No a tak sa chcela tejto rodine pomstiť a tak zobrala úplne všetko, čo tam našla, a všetko nahádzala do tohto kotla. A potom zbadala, že tam majú aj veľmi, veľmi veľa čili papričiek a tohto sečuanského korenia. A tak si povedala, ja sa im teda pomstím poriadne, a všetkých tam hodila. A keď to tá rodina zbadala, tak samozrejme sa rozhnevali a išli do kuchyne jej vynadať, že čo to tam vystrája, prečo týmito potravinami takto plýtva. Lenže ako prišli do kuchyne, tak ten kotlík začal nejak rozvoniavať. A tak ho otvorili, no a zbadali naozaj hustý červený vývar, ktorý bol na prvý pohľad doslova ohnivý, avšak veľmi voňavý, a rozhodli sa, že ho predsa len ochutnajú. No a ako začali viedať uvarené dobroty z tohto kotlíka, tak zistili, že tá chuť je naozaj neopakovateľná, a nakoniec to zrejme malo dobrý koniec, pretože horúci kotlík alebo tento hotpot sa rozšíril po celom Chongqingu a po celej Číne. Táto legenda popravde neznie úplne pravdepodobne. Potom tu máme ešte druhú, ktorá zase rozpráva príbeh vládneho úradníka, tí sú celkom často v rôznych čínskych príbehoch a legendách, ktorý prišiel na prístav v Chongqingu, prechladol a mal totálne zapchatý nos a celkovo všetky dutiny a skratka necítil sa zrovna zdravo. A ako prišiel do reštaurácie, zrazu sa k nemu doniesol závan naozaj ostrej vône, ktorá mu okamžite uvoľnila dýchacie cesty. A jeho to tak zaujalo a spýtal sa tu na majiteľa reštaurácie, čo ti to tu tak voníš, ak mi to úplne pomohlo na moje prechladnutie, to chcem na obed. No a majiteľ reštaurácie, keď počul tento rozkaz vládneho úradníka, tak si samozrejme netrúfol mu odporovať a vydal sa sám hľadať, čo to tu tak rozvoniava. No a za reštauráciou našiel partiu žobrákov, ktorí tam v kotlíku varili rôzne jedlá, ktoré pozbierali, kde sa len dalo, a spolu to zmiešali s veľmi
výraznou štiplavou omáčkou alebo polievkou, aby sa tie chute zmiešali a aby prekryli chuť neúplne čerstvých potravín. No toto samozrejme on nemohol tomuto vládnemu úradníkovi ponúknuť a tak išiel za svojím kuchárom a vysvetlil mu situáciu. No a kuchár sa zamyslel a povedal, že ja už som tých žobrákov videl niekoľkokrát, ja viem čo to robia, skúsim to spraviť trošku vznešenejšie. A tak začal vyhľadávať rôzne pochuťky, ktoré v kuchyni mali, či už to boli rôzne bravčové kosti, hovädzie kosti, nejaká kačacina, vnútornosti, zelenina, čo našiel, to nejak pomiešal, samozrejme nasypal tam veľmi veľa čili papričiek, taktiež sečuanského korenia, aby to trošku tú chuť prekrylo, aby to nebola len taká zmeska, a vytvoril naozaj veľmi výraznú a silnú polievku, ktorú teda zaniesli tomuto vládnemu úradníkovi. Ten, ako sa z nej dal a ako sa z nej napil a niečo odjedol, tak chrípka bola tá tam a cítil sa úplne zdravo. Zapchatý nos, zapchaté uši, slzové oči, tak všetko bolo preč a naozaj ohnivá polievka ho doslova vyliečila. Povedal, že toto je bola naozaj výborná pochuťka. Čo to je za jedlo? A kuchár bol pohotový a povedal, toto je náš slávny čungčínsky hotpot. No a vládny úradník povedal, tak to je správne, tak treba ho preslaviť ešte viacej. No a sláva čungčínskeho hotpotu, ktorý ešte pol hodinu predtým neexistoval, sa rozšírila po celej Číne. No dobre, tak toto už znie trošku pravdepodobnejšie, ale stále je to trošku nepravdepodobné. Tá posledná verzia hovorí o tom, že to bolo skôr jedlo ľudí, ktorí pracovali na lodiach, ktoré sa plavili po dlhej rieke, najmä ak išli proti prúdu. Pretože to bolo v Číne celkom bežné na tejto dlhej rieke. Pred výstavbou priehrady na troch súteskách bola rieka, dlhá rieka, v mnohých častiach relatívne plitká a veľmi úzka. A lode, aby sa tady preplavili a aby aj prešli proti prúdu, tak museli byť ťahané. A to bola práve najchudobnejšia pracovná sila, ktorá v tomto priemysle, v lodiarenskom priemysle alebo na pisavoch pracovala. Boli to skrátka častokrát veľmi zubožení ľudia, ktorí tlačili alebo ťahali loď proti prúdu neustále vo vode, vo vlhku a v zime, častokrát trpeli reunou a rôznymi prechladnutiami, a aby s týmito tvrdými podmienkami dokázali ako tak bojovať, tak si práve varili veľmi silný štiplavý vývar z čili papriček a sečuanského korenia, v čom častokrát vyvárali bravčové alebo hovädzie vnútornosti, pretože to bolo najlacnejšie mäso, ktoré dokázali zohnať. Avšak táto pochuťka sa časom z tejto chudobnej vrstvy rozšírila aj medzi široké obyvateľstvo. No a dneska už sečuanský hotpot nepatrí rozhodne medzi pochuťky chudoby, ale naozaj celá spoločenská vrstva, ľudia skrz celou spoločnosťou si radi na tomto sečuanskom hotpote alebo kotlíku pochutnávajú. A možno aj preto neskôr dorobili tie druhé dve legendy, ktoré som povedal na začiatku, pretože tie znejú trošku viacej vznešenejšie. Tak, jedlo som vám už predstavil, ale toto jedlo je na hodiny. Predpokladám, že tu také dve hodinky strávime, pretože toto je také spoločenské jedlo, naozaj na dlho. Najlepšie s veľkou partiou ľudí, ale aj takto vo dvojici na rande je to skvelé. No, na prvom rande ale nie, lebo na výrazné chute sú úplne není dobré na prvé rande, hlavne takto výrazné. Ale na 10-ročné manželstvo na rande môže byť. No ešte ne 10-ročné. Dobre, už moc kecám, my to ideme dojesť a vidíme sa zase v Chongqingu.